Takže čaute ľudia, takže toto bol taký menší tutoriál a ako vidíte, vidíte, prečítali sa nám peniaze a teraz si môžete za to hasiča kúpiť. Ja už som si kúpil aj panačikov, no vidíte, no takmer všetkých, ako som si to mal všetkých základní sú Fresh, Tricky a Jake. Tak, Tricky a Fresh. Šetrím si na Spikea a Utaniho. A kúpil som si toto, s týmto veľakrát chodím a ako môžete vidieť, tak máme princa a pôjdeme teraz s ním. Tak, dáme si princa a ideme s ním. Takže dáme si head start. Vidíte, ja už sa mi automaticky zobrazili peniaze. Tak, ja to mám tak nastavené, takže tak, máme to tak. Ježiš, to bol nepríjemný lak. A nevadí, aj tak tam máme prachy. No, a teraz vidíte, zase sa nám pričítali a máme skoro 2 biliardy, takže aj viac. Takže dáme si Brodyho, ja si šetrím na Pož outfit, ale chill outfit, teraz sa mi nepáči. A vidíte, takže dáme Scorebuster a toto, to je dobré. A teraz si pustíme ďalšiu pesničku a bude sa volať, hneď vám poviem, bude sa volať, ale by to byť nejak, že tak a bude to Fossil P, ne, a dáme si Queen of the Night. Tak, a ja tu stále budem, takže dáme si to späť. Tak. Máme to späť, takže to som teď znala, ale to nevadí, peniaze tam stále budú, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, dáte like alebo odber a určite rádi by sme potešili aj komentom, takže a 20 odberov už špeciálne. Nevidím, že 10 alebo 15 odberov špeciálne, neviem, že 20 odberov špeciálne. Takže to bude best. Nebojte sa, áno, budeme natočiť aj na pecečku. Na konkrétne CS 6. A dáme si jump. Bounce and jumping. A ideme hopa. Tak, best. Awesome. Jump. Yeah. Jump. natočím len ďalší
pripomínam, dajte like alebo odber. 20 odberateľov. Peťa. Keď bude 50 lajkov, tak spravíme ešte bonus, že budeme natáčať dodatočne to Subwaya. Takže ja sa s vami rozlúčim. Čaute.